No, takže úplne na začiatok pri zatepľovaní potrebujeme štartovaciu lištu, ktorá musí byť maximálne na stene, lebo ako náhle by to tak by boli nejaké medzery tu, tak vlastne škodcovia sa vedia dostať popod túto štartovaciu lištu. A následne, keď sa zateplí, tak vlastne polystyren sedí na nej, tuto trošku ešte je vidieť, hej. Tak vidíš tu. No a potom ide vlastne okapová lišta, alebo štartovacia, ale asi okapová nejaká, ktorá sa nasunie vlastne na túto lištu, aby sa to presieťkovalo a potom sa to spojí sieťkou, keď to pôjde lepidlo tak, ako to vidíš teraz tu. No, si to prejdeme. Tam je Patrik, to je môj kamarát z základnej školy a on tu robí nejaké finty na oknách, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Vlastne tu vidíš, ako to najprv zarobíme k tej štartovacej lište a k tej okapovej. Neviem, či to je úplne okapová lišta. Takže najprv sa to prelepí a vlastne potom pôjde sieťka. Dobré ráno. Tento dom zatepľujeme na mieste, no, podľa toho, jak to stíháme, jak nám to vychádza aj kapacitne aj na hale, tak buď dom zatepľujeme už na hale, alebo potom na mieste, ale to je kedy jak, ale tak snať od budúceho roku by to už malo ísť na 100%, že všetko budeme zatepľovať na hale. Tu vidíš, vlastne prekotvujeme celý polystyren a dávame tam zátky, aby nebolo vidno potom, keď natiahneš lepidlo alebo fasádu, tak tie bodky potom vidno a to je presne preto, buď tam nedáš tieto zátky a vlastne len cez kotvu priťahneš lepidlo a potom je to problém. Čiže ak to chceš mať dobre, tak takto. No tu vidíš, ako vlastne kotvíme polystyren, kde ide vlastne tytka. Konštrukčný vrút, my tuším používame 160 alebo 180. No vlastne keď je to takto celé zakotvené, tak potom, ako vidíš, tu dávame tie polystyrenové zátky. Vidíš, tak to pekne. Ako vidíš, polystyren niekde ešte s penou to prestriekame, alebo vyplníme to penou, aby to bolo 100% nešenie. No. Takže tu trošku ukážem, ako chlapci robia. Už pripravenú celú stenu na to, takže len budú to šrubovať a polystyrenové. Hop, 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 hop. No hore si lepia polystyren a ti ukážem ako. Idem trošku hore. Si pokračujú so zateplením. Lepíme polystyren. Nelepíme ho celoplošne, nakoľko ho kotvíme, takže v takom prípade ho nemusíš preťahovať celoplošne. Pozri sa, naša krásna bramaková strecha. Skoro presne rovno, ne? Aký by si strelil, človeče. Táto sieťka je potom veľmi dôležitá, aby bola dobre urobená, z toho dôvodu, aby sa škodci nedostali potom pod strechu. Ale to o tom niekedy na budúce. Tu urobím trošku detailik na to, jak to... Dáme si pauzu, kým to bude natierať. Chodíte tam? Nie. Tam vidíš, pekne to prepeňujeme ešte.
aspoň tieto také menšie špárky trošku vyplníme penou. Super. Takže vidíš, takto to môžeš nanášať, ak kotvíš polystyren. Potom ešte vlastne tytkami a šrubkami. Si teraz urobíš rovinu, alebo si natiahneš vlastne od toho rohu a po prípade tam ten roh šnúrku, aby si vedel ako rovno, ale to už podľa toho, aký si majster. Super. Ideme dole. No takže takto nejak vyzerá zatepľovanie. Tu sa robí teraz kaslík na predprípravu na vonkajšie žalúzie. Tam sa teraz merá konzola, ktorá sa potom zarobí zvonku ešte, neviem teraz konkrétne čím presne. No, takže takto. Všetky vlastne tieto apolišky okolo okien sa robia pred tým, ako začneš zatepľovať, aby si ich vedel si dať do roviny a vlastne ten polystyren potom prikladáš do nich. Takže takto. Hore samozrejme štablón obitý styrodurom alebo XPS-om, nazvi si to jak chceš. My to lepíme na penu, ktorá je na XPS a na drevo, a potom to ešte vlastne sponkujeme. Počkaj, zazumujem trošku. Takže vlastne takto to sponkujeme a drží to perfektne. Je to jednoduché, rýchle riešenie. No. No tak ako ja by som si malú kávu dal. Ideš robiť? Tá hej, lebo už vidím, že 2 lišty si tam dal. Takže už treba ubrať, hej, Paťo? Už... No, dobre. No takže takto, a idem teraz tu do suseda, to je kamoš základnej na jednu rýchlu kávu. Takže zase krátke video z našej stavby. Keď chceš niečo vidieť alebo opýtať sa, ako niečo robíme, tak kľudne to napíš do komentára a ja potom neskôr z toho urobím video. Toto je domček, budem z neho robiť ešte video. Vlastne o aký dom ide, koľko metrov štvorcových, jak je zorganizovaný vo vnútri. Takže budeš mať trošku aj šajnu o tom, aký to je projekt. Takže zatiaľ čaute.